Videl si už, ako si zvárači pripravujú materiál na zváranie? Tak poď, ja ti to ukážem. Na medzikusy si pevne pripevníme šelku, aby sme mali rúry k sebe pevne pripevnené, aby nám nevznikli nejaké presadenia. Šelku máme pevne pripevnenú, skontrolované presadenia a ja si väčšinou dávam medzeru širšiu ako je drôt. V tomto prípade je to 3 mm drôt, čiže medzeru tam 3,5 až 4 mm. Skontrolujeme si vodováhou obidva medzikusy, či tam sedia, či sú v rovine a pomaličky si to pôjdem zaheftovať. Heftujem to, ako tu môžete vidieť. Na 4 body bola medzera pekne po celom obvode rovnaká. Ak by ste dali 2 hefty, tak mohla by sa vám jedna strana stlačiť a na druhej strane by to už nebolo dobré. A keďže sa zvarujú aj rentgeny, tak by potom nemusel ísť rentgen. Tu už mám rúru poheftovanú. Hefty si väčšinou prečistím, niekedy aj prebrúsim, ale v tomto prípade to nie je nutné. Tu už môžete vidieť koreň, kde som si zavaril. Takisto si ho stále prečistím, pripravím a robím potom kryciu. Kryciu vrstvu môžete vidieť teraz. No tým pádom sú medzikusy spojené a pôjdu do zeme, kde meníme staré potrubie za nové. Ak máš nejaké otázky ohľadom tygového zvárania, kľudne mi to zanechaj v komentáre a môžeme sa o tom pobaviť. Čau.